Ahojte ľudia, po dlhej dobe som zase späť. Prajem vám šťastný nový rok 2025. Bohužiaľ, bol som v Rakúsku v Alpách, takže som nemal čas. Ale teraz som tu už opäť, takže žiadne strachy. Dneska som si pre vás prichystal random nejaké veci budeme robiť v kreatíve. Napíšte mi dolu do komentárov, kebyže chcete, že chcete nejaký špeciálny hororový alebo nejaký taký. Zajačík. Umri! Jupi! Jak som povedal, napíšte mi, či chcete nejaký špeciálny alebo niečo také. Samozrejme, ideme robiť nejaké random veci. Takže zoberieme si toto. Ospravedlňujem sa, že to vyhadzujem, ale ja už som na to zvyknutý. Prepáčte mi to fakt. Takže čo tu robím? Tak môžeme ísť. Dobre teda. Takže teda. Toto je odo mňa. Od Creeperka. Má pre vás prekvapenie. Počkajte, len to odpálim. To je váš ohňostroj. Samozrejme... Oh no. Okay. Samozrejme, čo som chcel povedať, že za pár týždňov, čiže nejaké 2-3 týždne, vychádza môj prvý merch, takže kebyže chcete, ešte neviem, jak to budem predávať, ale nejak sa dohodnem, možno budem na Real Gigu, budú tam plišáky, trička, čapice a tak podobne, takže keď to bude, oznámim vám. Čo je? Haló? No a tak, jak som povedal, keď to bude hotové, tak vám to oznámim. No a samozrejme, dneska som tu s Iggy Staceom. Ahojte ľudia. Jeho kanál asi dobre poznáte. Je to docela dobrý youtuber. My sme kamarádi už, takže... Čiže Iggy mi s tým pomôže. Ok, ďakujem Iggy. No takže, čiže dajte odber aj nemu. Samozrejme, Iggy vám chce ešte niečo povedať. Dajte odber na kanál Creepera aj na môj môžete. Počuli ste od majstra. Samozrejme, zajtra vydám video o cca nejakých 30 niečo, 36. To proste... Okay. No a proste bude to o tom, že to bude proste silvestrovský špeciál. Ja sa tam fakt ospravedlňujem, že som ho nevydal skôr. Na Silvestra, len jak som povedal, bol som v Rakúsku, takže si to. Takže teda, ideme na to, do tohoto, lebo na to zase nemôžeme. Poďme do vodičky. Jak sa to nasmerujeme. Okej. Keďže to je survival, tak by som bol žiadny. Znova. Ľudia. Viete, čo asi idem robiť? Vy to dobre viete. Čo tu robím? Ne, aha. Ja, aha.
Čakajte, Iggy mi to s tým pomôže, lebo ja byť trochu trudo. Ďakujem veľmi pekne, Iggy. Okej. To je zlatúčké. Umri! Okej. Jej, čau, brako! Čaute, bratranci, sesternice aj ďalej. Mám tu vašeho kamaráda, TNT sa volá. Pozerám, čo? Pozerám teraz. Prepač. To bola záborná. A ty ešte žiješ? Ty ešte žiješ, no poď sem. Dobra, to je sesternica, alebo to si nič. Dobrý rap. Všetko horí a ľudia. Zapálim to tu. A hodím sem creeperov. Toto sa len to nevidí, že? To je teraz zlá. Ne, to už zasíná. Hlavne mi to nevybuchli. Ešte si na tom mladý, chod tam tiež. Choď, áno, choď tam. Choď tam, machuj! Poďte sem. Ale proste ja vás nakujem. No to musím ísť dole! Bratranci, sesternice, moje logo, obľúbené časti. Teraz máme taký malý experiment, ale samozrejme ten video nebude o experimentu. Dobre, ste pripravení? Ne, pakuj. Čo? Čo? Počkaj, znovu. Koľko životov? Pozri na mňa. Však ty, kámo, ty si neviditeľný. A ja dostanú. Headshot. Mám to rád. Ďakujem, že si mi vybudoval cestu. Ale to nevadí. No, to reálne. Helikopter, dobre sme tu. Taktiež aj zapálime stromček. Utekáme. Kam by sme chceli? Samozrejme, prosím vás, ľudia, kliknite tlačidlo odber, nedávajte mi len lajky. Prosím vás, fakt, veľmi mi tým pomôžete. Taktiež dajte aj Iggymu. Ja to nebudem okecávať.
Žijem, jak Superman. Prasiatka. Počkej, dáme si grillované. Prasiatko máme. Čo môžem zapalovať? Ne, prepáč, baby, ne! Počkaj, čo? Drž, nespadni. Slepička. Zing, doktor. Kam utekáš, bracho? Spider Dave. There's a spider on my ceiling, you naming in Dave. Spider Dave, you better behave. Ho ho ho. No. Hey, čo da bang? KFCčko beží, neutekaj! Jej, KFC, mňa. Dáme si KFCčko. Villager. Vy sa tvákuje. Čože? Vlčík. Chcem. Sme v tvár, máme villagera. Idem robiť zle. Rámo, tu máš. Čo to robím po každom videu, mal by som si to už odpichnúť, OK? Za vás, fanúšikov, tí, čo ma pozerajú. Si toho veľmi cením. Preto vám, mojim fanúšikom, dávam túto Fire Rocket. Pre vás, moji fanúšikovia, ktorí ma tak podporujete a máte ma radi. Za to vám patrí veľká vďaka. Samozrejme, poďte odber, je to zadarmo, neplatí sa to neplatí sa to. Samozrejme, dajte, jak som hovoril, odber režimu. Subscribe, not like. Dajte aj like, dobre, ale ako dajte aj prosím odber, lebo to fakt. Ak ja odber chcem, vy dávate iba lajky, ale ja nechcem lajky, ja chcem odbery. Like this, not
subscribe, jak sa to povie? Subscribe. Not like, OK? Danke. Pečivo, chleba, rolíky. Haha, vy viete, čo idem robiť. Ideme na to. Počkaj, ešte. Yes, počkaj, sedlo. Musím model ešte sedlo. Yes. Ideme. Nič nechcem mať nič. Ale nechcem mať nič. Ideme, hopa. Poďme koni, jo. Toto je pre vás, môj verný fanúšikov, ktorí sledujete. Ideme s koníkom. Dajte mu do komentára nejaké meno. Dajte mu do komentára nejaké meno. Toto je nerealistické. Koník. Ja budem voliť. Koník, poď. Koník! To som ešte nikdy nevidel. Toto je záver nášho videa, ja sa s vami lúčim. Takže toto je záver nášho videa. Ja končím. Prečo to furt robím? Dúfam, že s tým dneska mám dobré. Dúfam, že učiteľka nedala veľa úloh.